sa stalo? Brevo, čo? Posretlo nás obrovské šťastie! Dodo Hajdák. Do pôrodu žiadne vzruchy a žiadne veľké emócie, dobre? Má neuveriteľnú novinku. Čo urobil Dodo, že ho sledujeme? Niečo skrýva. Zatiaľ nevieme čo, ale zistíme to. Utajiť 10 miliónov bude tá najväčšia výhra. Usmievajte sa a sledujte novú zábavnú seriálovú lotériu. Už čo skoro? Šťastná rybka. V utorok o 20.35 na Jojke. Nechcete čakať? Pozrite si už dnes na Jojplay.